Bolo to ťažké. Bolo to náročné, ale presne to sme aj čakali, že to bude takéto náročné. No a pôjdeme pretek po preteku. Stíhačka nebol cieľ, to už vôbec nie sú moje cieľe, aby som sa dostala do stíhačky. Ale keďže som tam, som rada, lebo každý ďalší pretek je možnosť sa niekam posunúť. Ja som sa snažila rozložiť ten šprint tak, ako som sa v minulosti už naučila, že mi to najviac sedí, že proste šetriť sily úmyselne v prvých dvoch kolách, aby som dokázala posledné ešte vydržať. A to som sa snažila urobiť aj teraz, takže myslím si, že som nejako neodpadla, skôr som išla konštantnú rýchlosť, ale tá rýchlosť ešte není dostatočná. Na šprint určite nie. Štvrtá rana mi nepadla a bol to taký varovný prst, že musím viacej predýchnuť, pretože ak by som to neurobila, nepadla by ani piata. Proste vyšla som z rytmu, potrebovala som sa viacej nadýchnuť a našťastie tú piatú ranu som trafila, štvrtá bola iba tesná, čo je škoda, ale na to sa v biatlone nehrá, takže išla som skôr na istotu. Oproti Kontiolahti, oproti minulému týždňu sa mi po bežeckej stránke išlo oveľa lepšie. Myslím si, že to je aj, že je tu kus iná trať, není to také rozbité, je to tvrdšie. Musím pochváliť určite aj servis, lebo lyže boli dnes perfektne pripravené. No a zase po tej streleckej stránke sa mi to tu absolútne nepodarilo dnes. Na ležke chyba hore a na stojke som už hlavou bola zase na trati, takže posledné dva výstrely mi ušli. Nie, nefúkal žiadny vietor, prvé tri rany úplne super a potom ako keby som mala také zatmenie alebo čo. Je to poriadna facka, ale je to asi reálny obraz, kde sa nachádzam a mám hodne na čom pracovať po tomto všetkom, čo sa nám celému týmu udialo, takže cieľ je jasný a nebudem to samozrejme vzdávať po prvých pretekoch. Ja neviem, možno sa tá nervozita z toho všetkého prejavila na tej ležke, aj keď ja osobne som nemala pocit, že by som bola nejaká v napätí a vystresovaná. Skôr som sa bála stojky, no bohužiaľ. Lyže musia zhodnotiť chlapi servismeni, pretože to, aké sú dneska podmienky, sú veľmi rýchle a veľmi ťažko zhodnotiť, že či boli tie lyže dobré alebo zlé, pretože je to všeobecne veľmi rýchle. Takže ja som nemala pocit, že by bol v lyžiach nejaký veľký problém. Skôr to, že po tej karanténe a tom celom, čo sa nám stalo, tak som nemala absolútne žiadnu rýchlosť. Keď som potrebovala zrýchliť, alebo chcela zrýchliť, veľmi som chcela zrýchliť, tak to vôbec nešlo. Nedokázala som sa zmáčknúť a hecnúť a verím, že sa rozpretekám a že to príde. Teraz každé nové preteky beriem ako šancu sa niekam krôčik po krôčku posunúť. Samozrejme, myslím na január, február teraz už. Ako mal som pred pretekom trošku zmiešané pocity, mal som také tuhé nohy, no keď som vyštartoval, bolo to fajn. Cítil som sa dobre. A ani som nečakal, že som sa tak rozbehol, ako som sa rozbehol. No, streľba, no, dobre to úplne není, dve chyby je dosť. A mohlo to byť lepšie, našťastie vyšla stíhačka, aj keď zase teraz tesne vyšla oproti minulému týždňu, ale škoda tej poslednej rany na stojke, som to už trošku odflakol, mohla padnúť, mohlo to byť krajšie. Tretiu ranu, čo som nedal, tak tu neviem, asi som to skôr spustil, poslednú som to ja trošku urýchlil. Ale čo tréner hovoril, tak obidve rany boli tesné, také pol na pol, že mohla, nemusela spadnúť, nespadla, škoda. 70, to je nič, takže veľká smola dnes. Nechcel som riskovať nejaký pád, aby proste tým pádom by sa stratil celý pretek, tak niekde by sa do toho dalo ísť trošku agresívnejšie a získať možno tú sekundu, hej, a bolo by to tam.